Keď si Američan v reštaurácii luxusného hotela v kanadskom Toronte objednal hamburger, neveril vlastným očiam a ušiam. Čašnička mu síce hamburger doniesla, ale s ním aj čestné prehlásenie. Jeho podpisom sa mal host zaviazať, že si nebude uplatňovať nárok na odškodné v prípade, že by mal akékoľvek zdravotné problémy po konzumácii toho hamburgeru. Dokonca ani keby sa tým hamburgerom rovno otrávil. Host tento labužnícky revers odmietol podpísať a odišiel hladný. Hovorca hotela sa obhajoval tým, že prehlásením iba dodržiavajú zákony kanadskej provincie Ontario ohľadom bezpečnosti potravín. Do frasa, tak už podpísať. Ja som ale ten, ja som typ, ktorý nečíta vôbec tieto príbalové letáky, ani súhlasí so šetrením. Ja podpíšem okamžite všetko. Čokoľvek. A bez problémov. Dobre vedieť. A vôbec ma nezaujíma. Ani aké sú tam nežiaduce účinky a všetko podpíšem, ale a obávam sa, že presne kvôli takým, ako ja, píšu tie nežiaduce účinky, ale a v reštauráciách ma zaujíma najmä toto, hovorím aj kvôli tebe, že teda hlavne, aby nebolo ublížené zviera tam. Áno, dobre. Aha, vlastne ja som v tej kauze, tak nič. A tak sľubne si začal, Mišo. A ešte teda dodám, že moja dcera, bo sme v reštaurácii nedávna, bola veľmi sklamaná, keď práve zistila, že meso, ktoré konzumuje, pochádza zo zvierat, a tak sa rozhodla, že nebude teda jesť meso, teda okrem zvierat, ktoré nám dávajú nugetky, slaninku a krídelka. Ja som bola... Takto je to s vami. Ja som bola voľakedy v porote v súťaži o najlepší guláš. A teraz tam bolo niekoľko porotcov a sme koštovali každý guláš zvlášť, ale mali sme len jednu lyžicu. A povedala som tomu organizátorovi, prosím vás, ma s jednou lyžicou, jednak je to nehygienická, jednak môžeme od druhého niečo chytiť. To nemôžete každému dať zvlášť lyžicu. A on volal, čo to budete čudovať a veď ľudia si dávajú bosk jazyčkovým a ešte som nepočul, že by sa bol niekto sťažoval. My sa tu niekde pohoršujeme, že ako je to v tej Kanade niekde a v Toronte. A u nás pritom tiež máme také absurdné veci. Napríklad, že pozor, padá omietka. A čo teraz ja mám urobiť, aby nepadala? No, ako, čo? To sú proste nezmysly. Alebo pri diaľnici v Čechách bolo napísané, nepoviem názov tej firmy, že túto diaľnicu vybudovala firma XY. A tá firma podala žalobu na toho, kto dal tam ten nápis za poškodzovanie dobrého mena. Na jednej nemocnici v Rúžinove, na nemocnici bol taký nápis: pozor, padá obklad. No, my by sme mali mať, že pozor, padá úroveň. Podľa mňa toto by, ak sa máme inšpirovať zahraničím, tak toto by sme možno mali takéto vyhlásenia podpisovať pred slovenské železnice, pred nastúpením do vlaku, keď ideme cestovať, lebo že veľakrát to ešte ani sme nenaštartovali a už máme 15-minútové meškanie, že by sme podpisovali, že si nebudeme uplatňovať žiadne odškodné, aj keby cesta trvala, neviem, 2 hodiny, alebo sme vôbec nedošli do cieľa, hej? Že lebo veľakrát je tak, neviem, či to tak máte, ale ja keď nastúpujem do vlaku, tak vždy tak s tými sprievodcami tak ľaškujem, hovorím, že čo dneska do koší, za oni, no, držme si palce, skúsime. Ale budeme radi, keď ružomberok dáme, hej. Ja si vždycky vravím, že podľa mňa by mal byť taký aj akože taký, že jak sú tie jedálenské voze, mal by byť pripájaný aj taký, že modliaci sa voze. Vieš, Olga, pre nás, že tam by sme sedeli a tam by sme sa modlili, že Bože, prosím. A že ak by to došlo, tak by sme mali zadarmo listok, že modlili sa, pozrite sa, došlo to. Zaujímavé je, keď je na vlaku napísané pozor vlak. A to, jak mne sa zaujímavé, že som niekde letel a lietadlo už meškalo pol hodinu a sedíme tam v tom lietadle, tak ja som sa hral na telefóne a došla za mnou letuška a hovorím, že pani, dajte si ten telefón do leteckého módu. Ja hovorím, vy si dajte hlavne to lietadlo do leteckého módu. Ha, ha, ha.
Ale počúvate, toto... Tento revers... Mne to... Tento revers, mne to pripadá ako to s tým, že nemusíte, ale čo sme predtým preberali. Ja som raz tak zažartovala pred dcériným kamarátom. Puberťáci boli, prišli k nám a ostal teda na večeru a robila som, že deti také zdravé, tak som robila špenátový kiš, ale už som na tom chlapcovi videla, tak mu hovorím, však ako nemusíš, ako... A potom som aj zažartovala, hovorím, a keby, čak ale aspoň ochutnaj, a keby ti to nechutilo, tak to môžeš pokojne vyhodiť. A on sa na mňa pozrela, úprimne povedala, tita, a môžem ho vyhodiť hneď? Letil kamarád aj s kišom, obaja. Ty povieš. Typujem, a je to správne. Ja ti dám kiš vyhodiť, čo si to dovoluje. Nasran jeden.